Divadelný podcast Orsák Hviezdoslav. Dobrý deň, dobrý večer, veľmi srdečne a divadelne vás vítame v novom novúčičkom divadelnom podcaste s názvom Divadelný podcast Orsák Hviezdoslav, teda v skratke DPOH. Sme veľmi pyšné a pyšní, že tento podcast vznikol a je to záležitosť nevídaná, a to teda nie len formou, nakoľko sa podcast iba počúva, ale je to doslova nevídané a teda veríme, že pre vás bude... už som to dogabala, nastrihneme? Môžeme tak? Ešte raz, dobre. Tak znova vás privítam, super, nie? Dobrý deň, veľmi srdečne a divadelne vás vítame v novom novúčičkom divadelnom podcaste s názvom Divadelný podcast Orsák Hviezdoslav, teda v skratke DPOH. Sme veľmi pyšné a pyšní, že tento podcast vznikol a je to záležitosť nevídaná, teda nielen formou, nakoľko podcast sa počúva, ale veríme, že to bude pre vás jedinečné aj obsahovo. Budeme sa rozprávať o divadle a iných dôležitých a múdrych témach týkajúcich sa divadla a napríklad aj divadla. Tento podcast je cielený nielen pre našich divákov a diváčky, ale aj pre všetkých vás, ktorí nás počúvate a tajne veríme, že možno keď sa započúvate, dostanete aj výchuť na divadlo. V prvom dieli DPOH mám dve hostky. Herečku Zuzanu Krónerovú, ktorá hrá v mnohých divadlách, ale aj v DPOH. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie. A Valériu Šulcovú, riaditeľku divadla Pavla Orsáka Hviezdoslava. Dobrý deň. Ja za pozvanie neďakujem. Ja ďakujem vám dvom, že ste účastné tohto nahrávania nášho prvého. Tak ja teda ďakujem, že môžem moderovať. A ja ďakujem za poďakovanie. A ja som Kristína Tormová a hrdo vyhlasujem, že som teda moderátorkou tohto podcastu a hlavne som človek, ktorý žije divadlom od malička a ktorý bez divadla žiť nedokáže. Skúšala som to, naozaj to nešlo a zároveň teda aj v tomto divadle hrám a vždy, keď sa mám s kým rozprávať o divadle, tak prekypujem šťastím. Takže ďakujem, že si poďakovala, ale ja ďakujem. A vítam tu aj našich divákov a diváčky, ktorí prišli na nahrávanie a ďakujem aj vám, že ste nás prišli na toto premiérové podcastové nahrávanie podporiť. Za prvú tému prvého podcastu sme volili tému nie veľmi veselú, ale tému aktuálnu. Znie takto. Divadlo v diktatúre. Točíme sa v kruhu? Tak to aj s tým otáznikom, aby bolo na čo odpovedať. A ja teda budem spovedať tieto dve moje vzácne hostky, teda naše vzácne hostky, ale teda prvej sa opýtam, Zuzka, ak dovolíš, Valérie. V podstate si myslím, že si v takej nezávidenia hodnej situácii. Nechcela by som byť aktuálne v rámci situácie v kultúre a stavu našej kultúry riaditeľkou divadla, takže ja ti ďakujem, že na to tú silu máš. A moja prvá otázka je, máš na to tú silu? No, zatiaľ ju mám, ale myslím, že my sme trošku v inej situácii, lebo sme mestské divadlo. A nás v tejto chvíli sa priame zásahy Ministerstva kultúry, kam asi mieríš, netýkajú. Môžu sa nás ale dotknúť sekundárne, pokiaľ táto vládna koalícia začne naozaj vládnuť, čo si myslím, že príde po prezidentských voľbách, že teraz sa ešte tak držia na úzde a že potom nám to ukážu v takom pravom, veľmi folklórno-farebnom prevedení a že vo chvíli, keď zasiahnu do legislatívy a môže sa to stať naozaj veľmi jednoducho nejakými prílepkami, takže si to možno ani nevšimneme, tak sa môžu začať diať veci, ktoré budú sa potom dotýkať všetkých druhov kultúr a teda aj celej spoločnosti. Super, to je veľmi pozitívne, tešíme sa na to. Nie, tak zatiaľ silu máš a my si to vážime, dokážeš aj teda odolávať ľuďom, ktorí majú problémy s plagátom, čo je teda už nevídaný konflikt sám o sebe, ale myslím, že si to ustála veľmi, veľmi hrdo. A Zuzka, ty si zase v tomto divadle ako doma doslova, pretože ty si v DPOH chvíľu aj bývala s rodičmi, však? Je to pravda.
Je to pravda, keď moji rodičia ako členovia Komorného divadla v Martine v minulom storočí a tisícročí v roku 1956. Teraz som sa priznala, koľko mám rokov. Dostali ponuku do Slovenského národného divadla. Nebol ich činžiak na Košickej ulici ešte dostavaný, tak nám poskytlo divadlo, Slovenské národné divadlo, najväčšiu šatňu. A ja teraz neviem, či bola na prvom alebo na treťom poschodí, musím to niekedy preskúmať. Návrat Prídem niekedy oveľa skôr na moje predstavenie po Jean Dance Club a pozerám sa po tých šatniach. No, takže tam sme bývali dlhé mesiace a boli sme šťastní. Ja som bola veľmi šťastná ako dieťa, pretože som chodila do maskérne, tam mi pani maskérka priplietla vrkoče dlhé, to sa mi veľmi páčilo. Chodila som aj do rekvizitárne, tam boli rôzne veci, ako také ovocie, zahryzla som, ale bolo to umelé, ten pomaranč. No. A takže skúmala som to divadlo a tam sa podľa mňa stalo to osudové čosi, že som sa nakazila divadelným bacilom. A pravdepodobne preto som skončila ako divadelná herečka. No takže, ale prepáč, len chcem povedať, že k tomuto divadlu Pavla Orsága a Hviezdoslava mám veľmi, veľmi, veľmi vrúcný vzťah. Potom som ešte, nechcem rozprávať celú históriu, už skončím. Ešte v roku 1988 som sa stala členkou Slovenského národného divadla. Zotrvala som tu 3 roky, hrala som v tomto divadle Pavla Orsága a Hviezdoslava. Potom som revolučne odišla počas Nežnej revolúcie, ale to už je iný príbeh. Takže milujem divadlo Pavla Orsága a Hviezdoslava. Ja len doplním Zuzku, že my keď sme pripravovali inscenáciu po Jean Dance Club, ku ktorej sa viaže aj teda ten názov toho podcastu Diktatúra, točíme sa v kruhu, lebo točenie v kruhu sa je jeden z leitmotívov tej inscenácie. Tak sme pozerali video takého aktívu z 89. z novembra a Zuzka tam samú seba objavila vo svojich mladých rokoch. A bolo to kúzelné, lebo jednak sme boli v tej istej miestnosti, respektíve o poschodie nižšie. Ten nábytok bol stále ten istý, ten vydržal. Komerce podľa mňa boli tie isté. To si myslím, že sú tie isté. A vy ste vlastne, Zuzka, ak ste tu bývali v 56., to boli tiež pekné roky. Že to teda. Ako 50. a 89. Vy ste tu naozaj prežili to formatívne obdobie. Áno, presne, tie zlomové okamihy som prežila tu. Takže som rada, že som opäť tu. Bodaj by to tiež bolo obdobie zlomových okamihov. Je, neboj sa, je, Kristína. Myslela som to opačným smerom. Áno, ďakujem, že si ma utvrdila. A myslíš si, Zuzi, že to tak je, že ako si povedala, že si sa nakazila divadelným bacilom, že herecké deti alebo deti, ktoré vyrastali v divadle, lebo tak akože súdim aj podľa seba, že my naozaj bez toho divadla nemôžeme žiť. Vieš si predstaviť, že by si nemohla naraz chodiť do divadla, alebo že by si nemohla naraz hrať, že skrátka, neviem, vieš si predstaviť život bez divadla? Nie, neviem. A vyzerá to tak, že a ja som ten prípad, že ja sa aj chodím na kolegov pozerať do divadla, čo nie je také úplne obvyklé. Sme 2 druhy hercov a herečiek. Jedni radí chodia aj ako diváci do divadla a tí druhí, ako napríklad môj vzácny otec, vždycky, keď som sa ho opýtala, Ocko, nepôjdeme sa pozrieť na to, vraj je to výborné, tá inscenácia, a on, zás mám ísť do divadla, veď som tam bol včera, hral som. Tak on nerad. Ja som mala takého pedagoga na VŠMU, ktorý na to mal odpoveď, ani baníci sa nechodia pozerať na kolegov, ako fárajú. Mala som toho istého pedagóga, evidentne. Ale prepáč, aby som odpovedala na tvoju otázku, lebo som zabrdla trošičku do takých bulvárnych vôd. Či sme postihnutejší? Ja som optimistka, no sme postihnutí, chvala Bohu, pretože divadlo podľa môjho názoru nemôže zaniknúť, pretože
Kino je fantastická vec, filmy sú fantastická vec, aj tá televízia dnes vidíme americké seriály alebo seriály z západnej Európy, ale veď aj naše, niektoré sa celkom vydaria. Takže niekedy sú aj lepšie ako filmy, ale zase ten magnetizmus chvíle, keď živí ľudia v hľadisku sa dívajú na živých ľudí na javisku a naopak, že aj tí na javisku vnímajú tých v hľadisku, to sa nedá ničím nahradiť. Že v tej istej, v tom jednom momente prosto. Ja to volám magnetizmus, že je akýsi zvláštny medený drôt medzi nami, ktorý skrátka vyvoláva také vlnenie. No zažívame to za každým a na každom predstavení a chvala Bohu. Takže si myslím, že toto nezanikne. Prečo ľudia chodia nielen do divadla, ale aj do kostolov, aby zažili tú chvíľu. Prečo existujú rituály, prečo existujú. Prosto prečo sa ľudia stretávajú. To je miesto stretnutia. Ja si myslím, že divadlo nie je ohrozené a ak si naznačila, že v tejto dobe na Slovensku sa chystá ohrozené byť, tak ja som optimistka. Ja si myslím, že... A pýtal sa ma jeden novinár, že čo si myslím, že v tejto situácii, ako to teda bude a čo budeme hrať a ako nás to postihne. Ja som povedala, ale veď to je výborné, my teraz máme materiál. My máme materiál, k čomu sa vyjadriť, čo zase budú diváci čítať medzi riadkami, domýšľať si podtexty. Zatiaľ niektorí si domýšľali už len plagát. Takže ja sa celkom teším a som zvedavá. No, len aby som sa neprekvapila príliš. Tiež dúfam, ale to si možno diváci a diváčky ani neuvedomujú, akí sú dôležití pre hercov a herečky, alebo pre to, čo sa deje na javisku. Vlastne, že každé to predstavenie je iné. Že nikdy sa nezopakuje vlastne to isté predstavenie a každé je jedinečné práve preto, že tam sedí ten a ten kýchne vtedy, ten sa zasmeje vtedy. Akože toto som vôbec nemala pripravené ako otázku, ale možno keby si ešte k tomuto povedala, že ale aj ty, Valéria, že čo ten divák vlastne znamená, že vlastne hrať divadlo bez divákov by nemalo vôbec žiaden význam. Že... No, nemá. Ďakujeme. Neviem, čo k tomu viac povedať. Tak je jasné, že je to vždy v tej rovnici, musí byť aj ten divák. To divadlo je na tom založené. No, my si veľmi vážime každého človeka, ktorý príde do divadla, že to je taká obrovská podsta, že lebo pozrieť si seriál môžeš aj v ciplákoch doma, ale že naozaj sa ešte aj pekne oblečiete. To je pre nás, tak ako pre vás je to udalosť, pre nás je udalosť, že ste to urobili kvôli tomu, aby ste videli niečo, na čom my sme niekoľko mesiacov pracovali, že my si to tiež veľmi vážime, len vám to vlastne nemáme ako povedať, nie? Že to je také zvláštne. No a prečo sme napríklad po vydarenom predstavení plné energie a prečo sa nám nechce spať a prečo? Pretože to je obrovské množstvo energie, čo dostaneme tým potleskom. Čo je veľká, obrovská výhoda, no. Inak, ja som si celé detstvo myslela, len teda vsúka k tomuto, ako som chodila teda do Astorky na každé jedno predstavenie skoro, čo sa tam hralo každý večer a som tlieskala, vždy som udržiavala ten potlesk, lebo som chcela si rátať, koľko kláňačiek udržím, najlepšia komparzistka v Astorke. A potom som prvýkrát v živote hrala divadle, som bola hrozne sklamaná. Lebo mne sa to práve že viac páči v hľadisku. Že tam si ako keby tú energiu viem tak viac užiť. No. Ale napríklad včera sme hrali také predstavenie a mali sme takých divákov, že nás ten potlesk rozplakal. Takže. Absolútne. Ešte k tomu, ale to našťastie sa dá strihať, takže prepáčte moje osobné odpovede, ale ešte len kratučko k tej našej profesii, veď aj ty si kolegyňa herečka, Kristína, netvár sa, že nie, aj keď si vyštudovaná dramaturgička, čo ja viem, to možno vie málo kto, že máš profesí niekoľko, ale že to som hovorievala aj svojim študentom, že rozdiel, že prečo herci chcú stále hrať, že viete si predstaviť, že by sekretárka bola nešťastná, že nemôže denne napísať 2000 mailov alebo listov,
Ale my sme takí nešťastní, keď nemáme prácu a tak strašne chceme hrať a tak strašne chceme, no, že nás v staršom veku už budú musieť aj odstreliť, lebo aj starých hercov treba, takže, no nič, to bola to taká, by toto vystrihneme. Toto vystrihneme. Ja som myslela, že stačí vyniesť. Aha, vyniesť nohami napred, to mi povedal pán Ľubo Vajdička, keď som odchádzala z Národného divadla. Zúza, preboha, veď odtiaľ to len nohami napred vynášajú. Tak však nielen Molière umrel na javisku, tak to je možno taký akože... Molière umrel, ale toto tiež vystrihneme. To mi môj otec, ktorý bol úžasný rozprávač a veľmi vtipný človek, tak povedal, že náš najväčší bard, divadelník Janko Borodáč, tie steny by mohli rozprávať, že keď už bol staručký a chorý, chcel prísť ako Molière zomrieť do divadla. Vrátnik ho nepustil. Tak poďme teraz tak vážnejšie trochu, keď už sme si dali taký sa pozráš na mňa. seriózny, lebo teba sa idem pýtať, taký seriózny akože názov a tému. Divadlo, určite to sme už naznačili, potrebuje podporu divákov, ale toto je taká akože marketingová vsúka, pretože vlastne sa dajú teraz darovať 2% a môžu ich diváci a divačky darovať aj nášmu divadlu. Nášmu, už tak som si ho tak prisvojila. Ja tomu vlastne celkom nerozumiem, že to môže naozaj reálne pomôcť? Alebo ako to funguje? Vieš mi to vysvetliť, keby som váhala, že... No, my sme novovzniknutá inštitúcia, takže my sme sa teraz prvýkrát mohli uchádzať o tie 2%, tak uvidíme, čo to prinesie. Ja asi svoje osobné dane tiež dedikujem tomuto divadlu, takže moje 2% dostane. Dúfam, že som to zarobila v Lani. A funguje to úplne jednoducho, že odpíšete 2%, ktoré odvediete štátu, tak štát ich presunie na inštitúciu, ktorú vy zadáte v daňovom priznaní. Je to veľmi jednoduché, iba do tej kolónky sa to stačí vpísať. A potom ide o to, že koľko ľudí je ochotných svoje dane takto tomu divadlu prisúdiť. A ja chápem, že v záplave všetkých inštitúcií, organizácií, združení, kde suplujú rolu štátu. Je to vlastne veľmi krutý boj, takže som veľmi rada, že sa nepodarilo presadiť novelu, ktorá ešte mala tie 2% prisúdiť vlastným rodičom, lebo v tomto konkurenčnom boji by, myslím, ani zomierajúce deti nemali úplne šancu. A je to teda nepríjemné, že ten štát to takýmto spôsobom vykrýva, keďže nie je schopný mať tie mechanizmy a nástroje, aby segmenty v spoločnosti, ktoré sú naozaj kľúčové a ktoré sú o mnoho dôležitejšie ako tie hardvery, tak sa ukazuje, že softvery sú dôležitejšie a že je veľmi dobré investovať nielen do školstva, zdravotníctva, ale aj do kultúry, že potom tí ľudia sú pomerne príčetnejší v tej spoločnosti a vedia spolu lepšie komunikovať, že aspoň týmto spôsobom sa to dá naprávať. My plánujeme tie 2% investovať do konkrétnej inscenácie. Chceme, vzhľadom na to, že mesto je v situácii, a mesto to neredo počuje, ale bohužiaľ je to naozaj realita, že je vo veľmi nevýhodnej ekonomickej situácii, vo veľmi zlej kondícii, ktorá je spôsobená sledom pandémie, energetickej krízy, vojny, že tie externality sú veľmi silné. A samozrejme prispelo aj to, akým spôsobom štát zaťažil samosprávy a to je veľmi komplikovaná debata, do ktorej sa púšťať v tejto chvíli nejdem, ale dôležité je to, že úplne logicky treba krátiť rozpočty všetkých inštitúcií mestských a nie len tohto mesta, ale aj iných miest. A samozrejme, že jedna z prvých vecí, ktoré vždy sú v tom škrtacom kalendári je kultúra, lebo v tejto spoločnosti prevláda názor, že kultúra je niečo, čo je nadstavbou, čiže najprv sa ľudia musia nájsť a zahriať a potom nech sa rozvíjajú aj inak. Len ono sa ukazuje, že tie spoločnosti, ktoré do tej kultúry investujú, tak prechodne možno nemajú čo jesť, keď to teda
veľmi hyperbolizujem, ale vo výsledku sa to niekoľkonásobne vráti. A ten príklad vieme nájsť v Európe, vieme ho nájsť napríklad v Poľsku, ktoré je veľmi tradične kultúrne silné. Vieme ho nájsť, ja som napríklad teraz bola na Tajvane a Tajvan je krajina, ktorá neustále jej hrozí teda prítomnosť pevninskej Číny, ktorá možno tento ostrovný štát o chvíľočku ovládne, ale tam v každom malom aj väčšom meste je vidieť, že sa investuje do kultúry. A vidieť to bohužiaľ, teda vďaka Bohu, aj na tých ľuďoch. To je nesmierne kultivované obyvateľstvo, vzdelané, sofistikované, funguje im infraštruktúra, veľa investujú do vzdelania, ale to, že tam máte také galérie, o ktorých sa nám ani nesníva, v mestách, ktoré sú o mnoho menšie ako Bratislava, je to dôkaz toho, že ak máte osvietených ľudí na čele nejakých spoločností, ktoré ich riadia, a je jedno, či sú to municipality alebo či je to štát, tak to sú investície, ktoré sa naozaj vracajú a vracajú sa potom v ekonomickej prosperite o mnoho rýchlejšie, ako keď neustále látate diery a lejete veci do toho, aby ste mali zaasfaltované chodníky. Ja si myslím, že k tomu sme sa my ešte teda nedostali a ako keby vždy je to tak, že kultúra je na chvoste toho všetkého, ako si už spomínala. V podstate sme dlho, ak nerátam teda úradnícku vládu, hovorím za seba, sme nemali vlastne ministera alebo ministerku kultúry, ktorým by asi tá naša kultúrna obec bola naozaj akože spokojná. A teraz mám pocit, že je to ešte oveľa v niečom špecifickejšie. Vedela by si to tak zhrnúť, že čo sa teraz deje, že čo to znamená napríklad aj pre divadlo ako také a že čo sa bude diať, alebo že čo môžeme očakávať. Nechcem, aby si to veštila, ale aký máš z toho možno pocit? Veštiť to ani neviem, ale úplne prvé, čo poviem, je, že myslím si, že kultúrna obec bude vždy nespokojná. A bude to správne, lebo máme byť nespokojní. My máme z podstaty hrísť ruku, ktorá nás platí. To je definícia kultúry, ktorá je veľmi prospešná, lebo nič nie je horšie, ako keď sa pochlebuje moci. A práve preto je aj ten názov toho podcastu Divadlo v diktatúre, lebo každý limit je aj výzvou. A samozrejme, že tie najlepšie umenia vznikali v najhorších časoch. Tak ako povedala Zuzka. A Zuzka to časť svojho života prežila a vie veľmi dobre, čo to znamená, keď medzi hľadiskom a javiskom vzniká ten kód, kde ľudia čítajú významy, ktoré nemôžu byť oficiálne sdeľované a vytvára to veľkú súdržnosť. A to bol aj moment, keď kultúra po 89. tak tápala, lebo úplne nevedela, voči čomu sa má vymedziť. Ale aj to je kúzlo slobody, že za tých 30 rokov sme sa to nejakým spôsobom naučili, že tie témy si dokážeme nájsť bez toho, aby sme si definovali nepriateľa. Lebo to je potom len vymedzujúca sa kultúra. Čo nastáva v tejto chvíli, znovu nejaký pocit súdržnosti tej divadelnej obce, ukazuje sa to aj cez tie, alebo nielen divadelnej, aj kultúrnej, cez tie petície, že nám vzniká spoločný nepriateľ. Veľmi je smutné, že vzniká v osobe ministerky kultúry, ktorá by ten rezort mala zastupovať, ale tam sú ako keby dva druhy problémov, tak ako to vnímam ja. Jeden je absolútna nekompetentnosť a diletantstvo, ktoré by vôbec nemuselo mať podobu, akú má, nech by malo akúkoľvek, je žalostná. Vo chvíli, keď začnete robiť zlé rozhodnutia na základe nedostatočných informácií, schopností, talentu, vzdelania, pomenujme si to akokoľvek, vždy to, čo naprávate, alebo obdobie, ktoré naprávate zlé rozhodnutia, bývajú dlhšie ako tá rýchlosť, ktorou spravíte zlé rozhodnutia. To je ako keď staviate dom, opraviť to vždy trvá dlhšie. Ale druhá vec je potom, že akým spôsobom sú motivované. Že ja osobne si myslím, že keby rezort kultúry bol niečo, o čo sa tie strany koalície pobijú a povedzme by si ho vybojoval Smer, tak by to možno bolo samozrejme, že z nášho pohľadu nie je úplne priateľné, napriek tomu, že vyhrali demokratické voľby, ale vieme a máme skúsenosť s tou stranou, že nejakým spôsobom koná, myslí, spravuje tú spoločnosť a nie je to úplne umenie friendly, ale
boli by to technológovia moci. Tak, ako to ukázali veľakrát. Strana, ktorá tento rezort dostala, je stranou, kde je srdce, ideológia a je to strana, ktorá má pocit, že tú kultúru musí pretvárať na podobu z minulých storočí, na podobu, ktorá má práve podobu tých vitráží, ktoré my tu v tom divadle máme, kde majú pocit, že musia mať veci pod kontrolou, to je jedna vec. A ďalšia vec, tá podoba je veľmi inzitná. Podoba folklóru, Cyrila Metoda, hradu Devín a národného buditeľstva, pietná úcta, akékoľvek spochybňovanie nejakých ikon alebo akékoľvek spochybňovanie hodnôt, ktoré oni vyznávajú, je vlastne vyhlásenie vojny. A to je to, čo sa stalo s našimi vitrážami, alebo teda s parafrázou vitráží, ktoré sme mali. To nebol spor, on bol zneužitý tým, že bolo pred voľbami, ale to bol spor storočí. To sú úplne rozdielne mindsety. My sa nemusíme baviť o tom, či je to kvalitné umenie, nekvalitné umenie, či to je umenie, alebo to bol len marketing. Skutočná podstata tkvie v netolerancii a k akémukoľvek spochybňovaniu hodnôt, ktoré oni vyznávajú bez akéhokoľvek zmyslu pre humor a s nastavením, ktoré chcú diktovať zvyšku spoločnosti. Inak to prinieslo mnoho absurdných dialogov a komentárov, vlastne tento plagát na začiatok divadelnej sezóny. Ja som stála pred divadlom, keď také panie išli a oni ukazovali na tieto originálne vitráže a nad nimi sa pohoršovali. Čiže oni vôbec nepochopili, že ide o nejaký plagát, ale nevideli, že na nich je vlastne to, z čoho by mohli byť šťastné. Ale skrátka, že no hrozné to je, no pozri sa, ako tam majú tie vitráže. A vlastne prvýkrát možno zdvihli zrak, idúc po Laurinskej. A plným právom nesúhlasili s obsahom, ten je desivý. Sklíčka sú krásne, farebné, ale povedzme si úprimne, 48. ani 52. kalenie ocele nie je úplne to, s čím by sme mali v dnešných samopaly a pušky v rukách. Súhlasiť, presne tak. A ďalšia vec je, a to len posledná vec, ktorú dopoviem k tvojej predchádzajúcej otázke, že ako sa to môže kultúry dotknúť inak ako ideologicky, no logicky finančne. A už to vidíme, že ministerka dáva rušiť výstavy, že veci, ktoré sú v rozpore s jej vnímaním sveta, ktoré je, dobre, nebudem ho komentovať, sa stáva problematickým a dotknuté sú financovania tých inštitúcií a plus vzniká ten veľmi obľúbený slovenský šport autocenzúra a ako hovoria Češi, nebudem stahovať kalhoty pred brodem, tak my ich veľmi radi stahujeme skôr a poznáme niekoľko inštitúcií a riaditeľov, ktorí povedia, že radšej, aby som to prežil, tak trošičku sa tížko upracem, veď náhodou by ma vymenili. Čiže odvaha robiť také tie punkové, nepopulárne vo svoj prospech alebo neprospech rozhodnutia tu nie je tiež obľúbeným športom. Áno, toto som si všimla ešte pred voľbami u svojich niektorých kolegov a kolegyň, že tam už nastupovala taká tá autocenzúra. To znamená, že ak sa na to nepozeráme z nejakého spoločensko-politicko-finančného pohľadu, ale čisto z toho umeleckého, môže sa to odraziť konkrétne teda na divadle až tak, že naozaj budeme pod nejakou cenzúrou a pod nejakým diktátom toho, čo budeme robiť, alebo že nám niečo zakážu hrať a tam je potom podotázka, v koho pivnici budeme hrávať. Teda. Nie, len nedostane divadlo financie, ale ja sa ešte... hrávať, akože, vieš, že bez toho, sama si vravila, že sa to nedá bez toho, čiže niečo sa diať bude, ale môže nás to až takto ovplyvniť? Ja mám odpoveď. Ja som len chcela sa vrátiť k tomu, čo ste hovorili vy, Valéria, o tom, že na Tajvane ste videli, aká je spoločnosť kultivovaná, ako tam štát podporuje svoju kultúru. Teraz nebudem hovoriť o situácii dnes, ešte nevieme, ako to dopadne, ale na Slovensku a možno, že aj v bývalom Československu aj po revolúcii v tomto priestore našom
Slovenskom je strašne málo peňazí táto republika dávala na kultúru, nielen na nezávislú kultúru, ale vôbec na kultúru, treba povedzme nekomerčnú, aj keď je to relatívne, čo je komerčná, čo je nekomerčná a nie je taká tá úplná presná ostrá hranica, ale vždy, čo sa ja pamätám, proste sme boli na Slovensku, bola kultúra, divadla podfinancované. Pamätám si, že v Prahe, v Českej republike bola jedno obdobie, kedy, a to je už mnoho rokov, ale bolo to už po revolúcii, kedy boli ohrozené malé divadlá ako Semafor, Činoherný klub, divadlo na Zábradlí a riaditelia divadiel, vôbec divadelníci, keďže tam je tá divadelná obec veľmi súdržná, dokonca funguje tam aj herecká asociácia na rozdiel od našej Slovenskej republiky, tak sa divadelníci veľmi búrili, veľmi a žiadali nápravu. A vtedy, pamätám si, že rozpočet pre divadla bol asi najmenej 3-krát väčší než na Slovensku. Takže vždy je v tomto priestore u nás na Slovensku kultúra, ale úplne na chvoste záujmu. A ja som veľmi ma to bolí, že nielen bohaté firmy, ale aj bohatí jednotlivci česť výnimkám dajú radšej na šport, než na kultúru. A trošku ma aj rozčuľuje. Šport je úžasný. Ja športovcov veľmi obdivujem. Som hrdá na našu Petru Vlhovú a ďalších skvelých športovcov. Ale taká spoločenská atmosféra u nás je, mám pocit taká, že sa ideme zblázniť, keď vyhráme v hokeji, vo futbale, keď náš športovec dosiahne veľký úspech, ale o kultúre, ako keby sme my ako národ boli na kultúru strašne málo hrdí. A to ma veľmi bolí a toto by sa malo zmeniť, ale nadväzujem na ten Tajvan, čo ste hovorili, Valéria. Takže bieda to bola vždy a nesmieme dovoliť, aby toto pokračovalo. Ale je zaujímavé, že potom ťa stretnú na ulici, chcú sa s tebou odfotiť. Ale veď to je samozrejme moja milá povinnosť. Ja to len doplním, tam sú dve veci. Jedna je, že šport je v kategórii toho, keď sponzorské peniaze naozaj môžete na ňo aplikovať, môžete si ich odpísať z daní. Bohužiaľ, sponzorský zákon platí pre špedál, neplatí pre kultúru, to sa tak nejak stalo, keď sa to prijímalo, ale aj bez ohľadu na to, ale je to logické, to je, Zuzka, to, čo hovoríte, že áno, divadelníci v Čechách sú zomknutejší, nikoho nemusia presviečať o tom, prečo je dôležité, aby bola zriaďovaná kultúra. Oni presviečali, ale ja som tam v tom neviem, či žila, dosiahli vtedy svoje. Dosiahli, ale nemuseli hovoriť o veciach, ktoré boli samozrejme. Problém je, že štandardná, a tým, že ja som v tých Čechách chvíľu žila, tak to naozaj viem z toho dennodenného, tam ľudia naozaj sú zvyknutí chodiť za kultúrou. Je to úplne samozrejme, nie je to niečo, do čoho ich musíte nútiť. Systém lídušiek, ktoré fungujú v každom okresnom meste, tie deti sú naozaj vedené inak. A ono to súvisí, vždy tá kultúra bude súvisieť so vzdelaním. A tá kvalita toho života v tej spoločnosti sa vždy bude odvíjať od kultúry. Čo my tu vieme ukázať turistom? Kde my vieme otvárať ten priestor pre toleranciu, pre komunikačné platformy. Na čom ich otvoríme? V rámci športu je to veľmi limitované a ja by som sa tiež chcela dožiť toho, že budú sa televízie sporiť o to, kto si kúpi priamy prenos Filharmónie, ale vieme, že to v žiadnom vesmíre asi tak skoro nebude. Nebude a som sa iba chvíľu zamyslela. Ale teda myslíte si, že naozaj sa môže stať to, že vlastne tá situácia, ktorá je v rámci kultúry, že to môže zasiahnuť až do dramaturgie divadla, napríklad tohto, ktoré napríklad možno komunikuje tú toleranciu a práve tieto veci a ľudia majú pocit, že to je provokácia, pritom je to len tvoj alebo postoj ľudí, ktorí tu pracujú, že môže to naozaj takto silno ovplyvniť? Ja si myslím, že to bude veľmi ťažké, že tam by som to ja až nevidela. Tie nástroje naozaj sú
sú ekonomické, organizačné, spôsob, akým budú vedené konkurzy, výberové konania, akým spôsobom pristúpi zriaďovateľ k inštitúciám, ktoré má v gestii. Ale tam je pekným príkladom Maďarsko. V Maďarsku divadlá naozaj, ak nemajú tú líniu pro Orbánovskú v tomto prípade, tak naozaj boli na pokraji zániku. A áno, dá sa vždy ísť do nejakej pivnice, dá sa vždy ísť do nejakého bytového divadla, ten Dissent je v niečom lákavý, ako hovorí pán Šimečka, ale ak máte mať veľkú inštitúciu, tak ona tie peniaze potrebuje. To nie je o tom len, že vy neviete naskúšať nové veci, čo je v tejto chvíli napríklad náš prípad. Ale vy ich neviete ani hrať, lebo na to, aby divák skutočne zaplatil to, koľko stojí tá inscenácia v tej chvíli, aj so všetkými nákladmi, ktoré ten zriaďovateľ alebo tá inštitúcia má, tak by tie lístky museli stáť ako na Broadway. Tak by sme sa hýbali okolo 100, 150, 200 eur za lístok. No to vám na Slovensku nikto nedá. To je úplný nonsens. Tá kultúra vždy musí byť dotovaná. Minimálne tá, ktorá je nejakým spôsobom nekomerčná a ktorá má prinášať tie témy a tie hodnoty, na ktorých tej spoločnosti záleží, aby sa rozvíjali. A je to také zvláštne, to je, Zuzka, to, čo si ty hovorila, že aj teraz sme to spomínali niekoľkokrát, že kultúra je ako keby na chvoste a že radšej teda ľudia možno prispejú na šport. Možno aj tá pandémia ukázala vo veľkej miere, kedy boli zavreté divadlá, kedy kultúra vlastne tak zhasla na dlho, ako sme veľkou časťou obyvateľstva vnímaní. Mňa to teda akože dosť zranilo, že sme považovaní za darmožráčov, za ľudí, ktorí nerobia skutočnú prácu, nevedia, čo je práca a nech ideme dokladať teda do supermarketov tovar, čo inak akože moja veľká časť kamarátov, hercov, herečiek naozaj robí, že si musia zarábať niekde inde, aby mohli hrať v divadle. Ale že čo sa toto stalo? Čo to je? Je to tým, že možno aj tým, že sme tak akože občiansky aktívni často, že ľuďom to vadí, alebo kde sme sa dostali do tejto skupiny lúzerov? Áno, môže to byť istý druh iritácie nejakým verejným angažovaním sa, ale to si myslím, že je úplne sekundárny problém, že v skutočnosti to nie je, že sa to zrazu stalo. To je dlhodobá frustrácia z ľudí, ktorí pracujú inak ako manuálne. Znovu to súvisí s kvalitou vzdelávania, znovu to súvisí s tým, akým spôsobom si táto spoločnosť váži, ale nie len, že váži, akým spôsobom prahne po vzdelaní, lebo jedna vec je naháňanie titulov, čo my Slováci milujeme, mať ich pred menom, za menom 100. Ale druhá vec je potreba skutočného vzdelania. A z tohoto vyplýva, lebo duševná práca je vlastne neexistujúca práca. Niekde sedieť a dumať a niečo napísať, alebo niekde stáť na javisku, alebo namalovať obraz, alebo niečo vymyslieť, vyvinúť pre Boha. To vie každý, len na to nemá čas, lebo musí okopať záhradu, lebo treba postaviť múr, treba pracovať manuálne, jedine vtedy je človek unavený. No a toto je v deťoch pestované od malička. To sa bohužiaľ nezmenilo. A nie je to len tých 40 rokov bolševickej alebo socialistickej spoločnosti, ktoré sme tu zažívali. Ono je to trošku tradícia Horného Uhorska, ktorá v tom slovenskom priestore Československa sa iba potiahla. Je to také inak zvláštne, že my keď hrávame pre školy do obeda predstavenia, tak naozaj je to častokrát veľké utrpenie, pretože vlastne mladí ľudia, to je asi nejaké prvé ročníky strednej školy, čo chodia, si myslím, tak oni vlastne vôbec naozaj nevedia, ako sa správať v divadle. Oni naozaj po nás vykrikujú a je to veľmi zvláštne, ale aj tak si vždy povieme potom v šatni, že aj keď tam boli 3 ľudia, ktorí boli prvýkrát v divadle a ich to zaujalo a vďaka tomu, že sa pozerali na nás, ako tam naozaj v tom momente trpíme 2 hodiny, ak prídu znova, že aj tak nám to za to stálo. Lebo naučiť sa chodiť do divadla, to tiež nie je zážitok na prvý krát, že sa to udeje. Že si myslím, že čím viac človek chodí do divadla, tým
to má ako väčšiu zručnosť to všetko navnímať a objaviť, nie? Že to je presne tam, tým sa chcem dostať zase k tomu vzdelaniu, že to k tomu patrí a zároveň duševné zdravie. Ja neverím tomu, že človek, ktorý chodí pravidelne do divadla, by dokázal povedať, že herci alebo herečky nepracujú. Že mám pocit, že to nezažili ešte, nie? Zuzi, ty to ako vnímaš? No, môj otec vždycky hovorieval, diváci nie sú nikdy na vine. A ja som teda zocelená z môjho prvého pôsobiska divadla pre deti a mládež v Trnave. Keď sme hrali pre učňov veľmi zložitú inscenáciu starej maďarskej hry, Valéria presne bude vedieť, Ferenc Karinti, hry na hore Gellert, alebo Friedrich Karinti, oni boli dvaja, otec a syn, kde sa chopil režie Stanislav Párnický, touto cestou ho pozdravujem, už je tam hore, a Štefan Havlík, dramaturg, a urobili z tejto staručkej hry veľmi zložitú konštrukciu, kde my sme 4 herci vlastne hrali jeden pár, no bolo to nesmierne komplikované, ale my sme tam potili krv a teraz som boli modelové hry na pravdu, na lásku, na žiarlivosť, na rozvod a tak ďalej. A ja som teda v jednom momente pre tých učňov hráme, tam je lóža tak úplne, že sa zarezáva do javiska. Ja som tam stála dosť blízko tých učňov v tej lóži a slzy mi tiekli, prežívala som a jeden z tých učňov sa ma spýtal, stará, nemáš cigaretu? No, a tak mňa už nič veľmi neprekvapí. Mali ste, a Zuzka? nemala som práve pri sebe, takže som sa tvárila, že nepočujem. Ja Takže som zocelená, ale ja som predsa len, budem vám dvom oponovať, som optimistka. Ja myslím, že je u nás ešte stále dosť ľudí, ktorí strašne túžili prísť do divadla, keď bola pandémia a boli divadlá zavreté. A aj tie deti, alebo tí študenti, nakoniec, vieš, no tak boli to pubertiaci, tak sa prejavili spontánne, ale určite si niečo z toho odniesli. Nie, včera sme mali napríklad Včera sme mali predstavení exkluzívnych stredoškolákov, ktorí tak počúvali, že tam by ste počuli padnúť špendlík. To bolo niečo uchvatné a skončili sme, a teraz prepáčte, musím nás pochváliť, pretože okamžite, ako skončilo predstavenie, tak sa vzodmula vlna takých bravo a vyskočili a tlieskali. Takže ja som tolerantná voči divákom. Napríklad, a to už bude posledná historka, prosím, tiež z divadla pre deti a mládež, keď sme hrali jednu rozkošnú rozprávku pre najmenšie deti. Tam boli totižto kategorizovaní diváci. Mali sme ako jediné divadlo v Československu aj psychológa. Všetci sa nám vysmievali. Všetci sa nám vysmievali, že máme psychológa. Samozrejme, že máme psychologa, ale hrali sme pre najmenšie deti. Prišli pani učiteľky teda z 1. stupňa spolu s detičkami. Deti sa vžili v jednom momente, tam bola dramatická situácia. Niekto, nejaký zločinec naháňal toho hlavného hrdinu a teraz deti kričali pozor, pozor, nechoď tam, pozor. A v tom sa zdvihla jedna pani, učiteľka, a nepríjemným mečavým hlasom na celé hľadisko zakričala: kto bude vykrikovať, pôjde okamžite von. My sme, deti zmrzli v hľadisku, my sme zmrzli na javisku, dohrali sme to so škrípajúcimi zubami. A keď to skončilo, tak my sme niekoľky vybehli a išli sme za tými učiteľkami a tak sme im vynadali. Potom sme pocítili veľkú satisfakciu. Preto ja hovorím, diváci nie sú nikdy na vine. Ja som to aj tu zažila, že na rozprávke, kde deti živo reagovali a smejali sa, tak učiteľky: ticho budeš! Takže strašné. ono to je celkom strašné. Ja by som, bežné. mali by sme zaviesť, že prídu deti bez učiteľiek, alebo tie učiteľky, keď deti sa usadia, tak pôjdu niekde na kávu a potom prídu Podľa po mňa ne. oni by to tiež ocenili, tie učiteľky. Určite, pretože oni divadlo zrejme nemajú rady.
tak to vyzerá. Ale my to tak teraz akože teda rozprávame o inscenácii Požon Dance Club, ktorá teda to bola posledná zatiaľ teda premiéra, ktorá bola v decembri v divadle Pavla Orsaga. Viezoslava Valéria to režirovala jej spoluautorkou spolu s Tereskou Hladkou, čo je Zuzkina dcéra mimochodom. Sme to prezradili, sme na ňu veľmi pyšní. Ona to má rada, keď ju chválime. My dve tam hráme zase, takže nedá sa to úplne opomenúť, lebo aj teraz, ako sme chválili, akých máme úžasných divákov, tak to bolo vlastne v súvislosti s Požon Dance Club. Prepáč, keď sme takto pri tom rodinkárstve, tak ja som ti neodpovedala na tvoju poznámku. Jozefína Farkašová, stará mama Kristýny Tormovej, bola inšpicientkou v divadle pre deti a mládež a nielen, že ona bola totižto spevoherečka. Z Prešova. Bola to krásna dáma, bola to silná osobnosť, skvelá, drhla tam v tom divadle 12 hodín, mala malý plat, čo som vyčítala pánu súdrovi riaditeľovi Rybárikovi, potom ma vyhodil z poradného zboru, lebo povedal, že som sa pýtala, prečo pani Farkašova, keď je v divadle 12 hodín, má taký malý plat, povedal mi, pretože je žena. Hovorím, to snad nemyslíte vážne, súdruh riaditeľ. Takže ja som feministka. No, nič. Takže to bola jedna úžasná žena a veľmi rada som s ňou spolupracovala. To je všetko o rodinkárstve. Však dobre mi to padlo. Hej, no tak ale teda hovoríme o Požon Dance Club, vráťme sa tam, kde sme boli. A to je vlastne inscenácia, ktorá... to sa nebude strihať vôbec. To je inscenácia, ktorá ako keby rekapituluje, alebo teda zhrnie za 2 hodiny niečo, časť našich dejín od Meru 8 až po súčasnosť. Dnešné dni. Je to veľmi zvláštne, že keď ste to vy začali pripravovať, čo bolo predpokladám niekedy pred letom, skúšať sme to začali v septembri, premiéra bola v decembri, že každým týždňom to bolo aktuálnejšie. Bolo to až také hrozivé, ako keby sme... No, bohužiaľ, až moc sme sa trafili vlastne do toho, čo sa bude diať ešte pred voľbami. A keď sme to hrali včera, tak naraz to bolo ešte oveľa aktuálnejšie. Čo sa to dialo? Je to kvôli tomu, že tá história sa naozaj tak opakuje, že sa môžeme spoľahnúť na to, že takáto inscenácia bude vlastne vždy aktuálna, bohužiaľ? Že sme v tom kruhu? Alebo ako ste to dokázali? No to neviem, to je tá alchymia. To je presne to, čo je to kúzlo toho živého divadla, že tí ľudia sa stretnú, že keď máte niečo natočené, tak je to nemenné. A nič sme nemenili, ale vieš, že... Hej, rozumiem, snažím sa ako keby ti odpovedať čo najlepšie, lebo áno, točíme sa v kruhu, bohužiaľ, obávam sa, že to tak je, aj keď história by mala byť podľa väčších odborníkov, ako som ja, lebo ja som historik amatér, by mala byť pohybom po špirále, ale ukazuje sa, že Slovensko je aj v tomto výnimkou. A dúfajme, že to nebude špirála smerom dolu. To môže byť, ale podstatné je, že pohyb je aj vertikálny, aj horizontálny. Ale ono je to o tom, že my sme sa s Tereskou snažili vybrať také dejinné udalosti z našej histórie, ktoré sa prejavujú takouto podstatou obyvateľstva, ktoré obýva túto časť Zeme. A ja myslím, že preto je to také aktuálne, lebo tá spoločnosť je tu jednak rozdelená naozaj veľmi, veľmi dlho, že to nie je žiadne novum, že tu sa naozaj lámu kultúry západnej a východnej Európy a tá naša poddanská mentalita je tu tiež celé tisícročia. Naša snaha vždy sa odstrihnúť od minulosti a úplne opomenúť nejaké historické kontinuum, tá je tu tiež dlhodobá. Takže a plus sme v meste, ktoré vždy bolo multikultúrne a z ktorého sme si časť obyvateľstva,
ktoré malo tú schopnosť nás niekam ťahať, byť napojené na nejaké svetové prúdy, tu sme si vyhnali a my sme sa úplne nenapojili. Alebo sme sa nenapojili správne. A tým pádom neustále opakujeme tie isté chyby. A pre teba to, Zuzi, musí byť zvláštne, nie? Lebo my sme tam sami sopliaci a sopliačky oproti tebe. Som nevedela, ako postaviť túto vetu, aby si z toho vyšla lepšie. Ďakujem ale ti. Že snažíš sa veľmi závidenia hodne. Áno, je to pravda. Ale na zdravie. Ale že musí to byť pre teba zvláštne, lebo my to predsa len hráme tak, že sme o tom počuli, alebo sme o tom čítali, alebo o tom skrátka nejak vieme. Skrátka, chceš povedať, že ty som pamätník, áno, tak, pamätníčka. Ale ty si toho naozaj veľa zažila. A vlastne už len pre nás je to dojímavé v kontexte toho, čo žijeme dnes a presne toho kruhu, v ktorom sa nekonečne točím, lebo vlastne podľa toho, ako vieme, ako to v našej histórii ide, nejdeme úplne dobrým smerom a približne vieme, čo nás čaká. Ale ty už máš niektoré tie situácie, ktoré hráš vlastne veľakrát, teda už si ich zažila v minulosti, tak aký je to pocit sa do toho vrátiť? No pre mňa je to dojímavé už len ako, že o tom viem, že to bolo a ty si tam stála napríklad. Našťastie som to zažívala až od tých 50 rokov. Tak stačí, tam som tiež prekvapená, tam tými merú 8 rokmi a ono je to dobre, taký zrýchlený sled. Áno, áno. No tak samozrejme, že som to žila, ale toto je taká krásna skratka, takže diváci naozaj zažijú ten zrýchlený chod dejinami. Ale je tu veľa vecí v tomto texte, ktorý pripravili Valéria s Tereskou, že veci, ktoré som ja netušila, napríklad, že boli ja som vedela, že prosto neboli tu Česi vítaní a že vlastne keď sa chystal slovenské zriadenie alebo konštituovanie slovenského štátu pod hitlerovským Nemeckom, takže tí Česi vlastne boli ako keby, teda bolo im odporúčené, aby odišli. 60 000. Ale ja som nevedela, že existovali. Vedela som, že boli až vyháňaní, ale nevedela som napríklad, že existovali zoznamy nežiadúcich českých občanov, teda českej národnosti a tí museli odísť. Že to prosto bolo ako nútené vyhnanie alebo odsun. Bolo to tu tak pre nich ako nebezpečné. odsun Nemcov po 45. A potom teda však dokonca Maďarov. dostávali pár hodín na to, aby krajinu opustili a boli autom vyvezení s minimálnym majetkom za hranice. Takže mňa, napriek tomu, že som pamätníčka, tak ma napríklad táto vec prekvapila. Takže som vďačná, že môžem byť súčasťou tejto inscenácie a nielen preto, že som sa teda niečo dozvedela a že diváci tak reagujú, ako reagujú, že tiež prosto sú radi, že sa dozvedia, aj keď to nie je vždycky príjemné zistenie alebo príjemná informácia, ale som veľmi šťastná, že som sa mohla vyjadriť k životu v tomto priestore alebo k dejinám v tomto priestore ako občan, občianka a že som vlastne mohla týmto vyjadriť svoj občiansky postoj, tak za to som vďačná. Ty si to, Valéria, tiež tak vnímala, že herci a herečky, ktoré hrajú v Požon Dance Club, že majú k tomu okrem hereckého prístupu aj nejaký občiansky postoj, že možno si nás aj podľa toho nejak vyberala to obsadenie? Bola to kombinácia ľudí, s ktorými, tak vždy je veľmi príjemné pracovať s ľuďmi, ktorí vám nejakým spôsobom konvenujú. A ja patrím k tým typom režisérov, ktorým konvenujú viac herci mysliaci, a tým teraz nechcem nikoho degradovať, ale samozrejme, že v herectve máte také tie typy, ktoré sú viac prežívajúce a potom tie, ktoré sú viacej keby intelektuálne a ja inklinujem k tým. Samozrejme, že ideálne je, keď je tá kombinácia. A ono to so sebou väčšinou nesie aj to, že tí premýšľavejší herci často majú aj tie osobné postoje zásadnejšie, občianske. A v tom je to fajn, lebo
Čo ja si mimoriadne cením na skúšaní tejto inscenácie, je, že som nikoho z vás nemusela presviečať a lámať cez koleno, že tá vec má zmysel. Lebo sú typy textov, inscenácií, skúšaní hercov, kde polovičku času strávite nie skúšaním tej inscenácie, ale presviečaním toho tímu, že vec, ktorú chceme vypovedať, že má zmysel, je dôvod, prečo ju robiť a viete, čo ňou chcete povedať. A tu táto ako keby starosť alebo prekážka odpadla a naopak vy ste všetci boli schopní, práve preto, že ten text bol napísaný síce s veľmi jasným zámerom, s jasnými situáciami, ale predsa len je tu príliš veľa fyzických akcií, veľa vecí sa vyjadruje hudbou, čiže vy ste vašimi osobnostiami boli schopní tú vec ešte formovať možno o mnoho viac ako v štandardnej činohre, čiže ten váš postoj, ľudský, občiansky, sa premietol aj do výsledku. To poviem kolegom a kolegyňam, nech si pustia túto časť určite. Ďakujeme, ale vieš, je to naozaj zvláštne tam stáť a hrať nežnú revolúciu v kontexte toho, že tu vo štvrtok sa chodíme postaviť na námestie, čo chodia aj teda kolegovia a kolegyne z tejto inscenácie a že naraz včera, ako sme to hrali, tak to mne bolo tak do plaču, že ja neverím, že sa to skrátka znova opakuje a že znova sme na tom námestí, keď na trochu inom a veľmi to bol zvláštny pocit sprítomnenia tej minulosti a naozaj to bolo až také, no nebolo to úplne, že bolestivé, ale bolo to ešte smutnejšie, než možno pred 2 mesiacmi, keď sme to skúšali. A zase ja zároveň vidím, aby som akože aj pochválila vás ako inscenačný a autorský tím, že naozaj ste vzbudili tento občiansky záujem u mnohých hercov a herečiek, ktoré tam hrajú, ešte, že to intenzívnejšie prežívajú, takže aj toto si myslím, že má veľký zmysel. Takže ďakujem. Hlavne, že ľudia reagujú tak neuveriteľne, že ja som z toho radostne šokovaná, pretože všetky tie predstavenia od tých verejných generálok, tu sedia niektoré naše diváčky a diváci s nami, takže boli tie reakcie vždycky veľmi búrlivé a spontánne. Mne to teda ako pamätníčke pripomína tie časy za minulého režimu, keď si teda, ako sme si hovorili pred chvíľkou, hľadali inotaje a sú geniálne texty, ako teraz sa vrátim do hlbokej minulosti, keď sme mali premiéru v Slovenskom národnom divadle v tejto budove Pavla Orsága Hviezdoslava, premiéru hry Nikolaja Erdmana Samovrah, čo bol skvelý sovietský autor, ktorého Stalin nedal popraviť len čistou náhodou. A potom sa stal filmovým scenáristom a písal filmy pre deti. No a my sme, to je úžasný text a my sme videli, my herci z javiska, ako súdruh minister kultúry odchádza pobúrený z lóže a odchádza z divadla. Ale potom sme tú inscenáciu hrali ďalej a ďalej, už po 89. a stále si ľudia nachádzali divácich konotácie a kontexty a stále to bolo aktuálne, neuveriteľné. No ja si myslím, že sa nám ako keby spoločne podarila ešte jedna vec a to je možno aj vďaka tej hudobnej a fyzicko-tanečnej zložke, že tá inscenácia veci pomenúva priamo, možno až kruto nemilosrdne, ale zároveň nie je konfrontačná. A že vám sa podarilo do tých postáv, ktoré sú vždy veľmi kratučký príbeh nejakého dejinného obdobia, že to nie sú štandardne budované postavy veľkým oblúkom, vám sa podarilo do nich dostať niečo tak veľmi ľudské, a že ste im naozaj vdýchli aj na maličkej drobnokresbe dušu, že divák má šancu sa napájať na ten neskutočne veľký počet postáv a tým pádom ide s tým príbehom a je ako keby znovu zahlcovaný tým ďalším a že
napriek tomu, že v tej inscenácii nie je veľa optimizmu, je tam predsa len nejaká nádej, lebo tak ako vzniká tlak, vzniká aj protitlak, aj osobné hrdinstvá, ktoré sú individuálne, drobné, ale napríklad moment, keď Zuzka sa vzoprie eštébákom a zaspieva Kryla Jeržabiny, tak pre mňa je to tak dojemný moment, že ja tam mám vždy slzy a guču v hrdle, ale že to je tá nádej, že každý z nás má šancu sa zachovať správne. Aspoň v nejaký malinký okamih svojho života a v tom je podľa mňa message alebo teda posolstvo tej inscenácie. Keď to vznie tak veľkohubo, ale ja si myslím, že divadlo je pôda, kde si každý z nás môže prísť prežiť nejaký veľký príbeh a stať sa jeho súčasťou, byť len ako divák, ale tá energia je spoločná. A tým sa vraciam k tomu, čo sme povedali na začiatku, že bez diváka to nejde, lebo my si to vždy prežijeme spoločne. A to sú vlastne momenty, ktoré málo kde inde zažijete. Viete ich zažiť na koncerte, že viete ísť s tou hudbou, ale to je abstrakcia. Človek naozaj musí byť veľmi vyspelým a skúseným, aby si z hudby dokázal odniesť to, čo v divadle je vlastne umožnené aj človeku, ktorý príde prvýkrát, lebo ten príbeh mu veľmi pomôže. Príbeh vždy je niečo, čo vás vtiahne. Lebo naše dejiny sú dejinami príbehov. Ja vždy hovorím, keď idem zo scény, včera som to hovorila Majke garderobierke, že chápeš, že ja to skrátka nedávam, že to sa fakt všetko stalo, že toto sa fakt dialo a naraz, keď to naozaj zahráš a vlastne zažiješ, lebo tak herci a herečky to zažijú na tom javisku, v takejto akože v takom rýchlom tempe, v takom akčnom slede, tak vlastne je ti z toho úplne zvláštne, že si sa obliekla do tých cudzích príbehov a že to nie sú vymyslené veci, vieš, že presne ako Vyhnanie tých Čechov, to je zase moja srdcovka, tak ale že je to hrôzostrašné a na záver sa vlastne hovorí, že sa bojíme byť slobodní, že to je ako keby teda takto ja chápem, že to je ako keby problém možno našej spoločnosti alebo našej krajiny, že sa bojíme byť slobodní a preto vždy tak sa zvláštne zachováme, ale myslím si, že aj v tej slobode alebo v takom tom správnom chápaní slobody je aj tá tolerancia, aj tá ľudskosť a takéto tieto veci, ktoré sú často ako keby dezinterpretované nejakými populistickými bojmi a tak ďalej. A napríklad mne sa veľmi páči, ako Zuzka aký má ten postoj napríklad k týmto témam LGBTI, tiež si robíme srandu bromhexín s vodkou a tak ďalej, že prepáč, ale veľa ľudí tvojej generácie ako keby sa boja byť otvorení týmto témam, boja sa byť slobodní alebo myslieť slobodne, že je to pre nás mladých ľudí veľmi príjemné, že s tebou hráme a že máš k tomuto taký úplne v pohode postoj. Ako sa ti to podarilo a ako to naučiť našich starých rodičov? Ale no tak v umeleckom svete je táto menšina veľmi bohato zastúpená, vždy bola. Pamätám sa na priateľov mojich rodičov, choreografov, tanečníkov zo Slovenského národného divadla, ktorí, keďže vtedy to nebolo žiadúce spoločensky, aby sa priznal muž k inej orientácii, k homosexualite, tak si zakladali rodiny a žili dvojakým životom. Niekedy sa to vydarilo, niekedy menej, ale veď je to normálne. Ja som mala to šťastie, teda som hrdou patronkou filmového festivalu Inakosti, ktorý existuje 17 rokov. Som naň veľmi pyšná, pretože je veľmi kvalitný, pretože ho robia ľudia, ktorí sú odborníci, filmová historička a kritička a vedkyňa Zita Hosuová. No ale vybrali si ma na základe mojich dvoch postav, kde som hrala matky homosexuálov. Jedna bola v talianskej here Zlomatka, v inscenácii, ktorá sa hrala v Astorke, kde som hrala matku, ktorá bola nesmierne hlúpa a chcela vyliečiť svojho syna z homosexuality práškami na spanie. A na konci zavraždila nožnicami jeho priateľa. No, tak a to potom ešte som hrala matku homosexuálneho syna vo filme Vidiecký učiteľ
film Bohdana Slámu, to bola Tolerantná matka. No a tam prišli za mnou niekoľko mladých mužov a jedna žena a požiadali ma o patronstvo. No, ale aká bola otázka? Že prečo som taká tolerantná? No, takže preto to som, nie je prosto, pre mňa je to prirodzené, jednoducho žila som s rodičmi, ktorí boli herci, umelci, takže je to jasné. Ale ešte som k tej našej inscenácii, neviem, či to nie je až príliš, ale nechválime sa, my len konštatujeme. Zuzka, dobre sa chváli samo. No, ja viem a chváli sa samo, ale chcem povedať, že aj od mojich kolegov a kolegyň, ktorí sú so mnou na javisku, ktorí ste a ktoré ste so mnou na javisku, je nádherné, že vychádzate v ústrety a že ten kontakt s divákmi je nie veľmi, ale úplne prirodzene interaktívny, že tam sa spieva pesnička a ľudia priam naťahujú za vami ruky, aby sa vás dotkli. Nie je to vôbec násilné, my vôbec nekalkulujeme a nepýtame si tú pozornosť násilím, ale je úplne prirodzená, krásna interakcia je medzi hľadiskom a javiskom, špeciálne v tejto inscenácii a vzniká úplne prirodzene, že ten kontakt, hneď je to napojenie, hneď od začiatku, od prvej minúty a teda vyvrcholí to tým úžasným potleskom. Ešte tam bol výborný moment, sme raz mali na predstavení, že keď si začala spievať modlitbu pro Martu, tak ľudia vytiahli mobilné telefóny, zasvietili si baterkami a celé hľadisko tým mávalo ako počas revolúcie v 89. Keď sme všetci mali mobily. Všetci mali hneď záhadne mobil, hej, zaujímavé, ale bolo to, Zuzka Porubiaková sa z toho tak rozplakala, ju to tak dojalo, že takéto tam vznikajú zvláštne mikromomenty. Áno, je to veľmi, veľmi vzácne, musím povedať, že aj pre mňa teraz som sa tak nechala odpáliť s tou peknou predstavou. To znamená, že ako teda sa dá robiť divadlo? To sú posledné dve otázky, mám tá predposledná je, ako sa dá robiť divadlo, aby bolo lákavé pre diváka a zároveň, aby malo nejakú výpovednú hodnotu, aby to nebol taký úplne prvý plán. Ako sa to dá? Tak to je tá alchymia, no. To je takéto šťastná okolnosť spojená s talentom, skúsenosťou a tým zázrakom, že sa stretnú ľudia a vyjde to, lebo veľakrát to nevyjde. Čiže to sa vlastne dopredu nevie? No, nikdy to nevieme a v tom je aj to kúzlo, ale ja ako keby sa snažím robiť divadlo, ktoré by som sama chcela vidieť. Ale tiež to nemusí byť úplne smrdajné, tiež sa mi nemusí páčiť to, čo väčšine. Zuzi, ty si čo myslíš o tom? Tak ako sa to dá sklbiť? Ja som tvorca, alebo tvorkyňa, aby sme boli gendrovo správni. Takže ja som len ja tvorím len časť toho diela, bez autorky, bez režiséra, režisérky a ostatných kolegov. To nejde, takže ja len môžem povedať, že si vyberám z tých ponúk, ktoré sa mi dostanú, si vyberám to, čo sa mi páči, treba ide o text, a tiež myslím na to, či je užitočné to hrať v tejto dobe. Samozrejme, že teraz nechcem pasovať za človeka, ktorý je neustále robí len veci, ktoré sú veľmi angažované. Ale samozrejme, že my herci a herečky potrebujeme, prepáčte za ten ľudový výraz, žrádlo, čiže potravu pre naše herecké ego, pre našu hereckú dušičku a srdce a náš exhibicionizmus, pretože sa chceme ukázať v tej hlavnej postave, alebo v tej postave, ktorá je nejakým spôsobom zaujímavá, ťažká, najlepšie prosto, keď je to priam, ja neviem, vrahyňa, Lady Macbeth a
tak ďalej. Najlepšia kombinácia je ťažká a vtipná, aby sa diváci ťažká a smiali. vtipná je absolútna, ale zase môže sa aj vtipne zahrať tá ťažká. Ja som milovníčka malých postav napríklad. No tak ja to je, vybrať, to je veľmi vzácne, to si veľmi u teba vážim. Takže nechcem priam povedať, že som vždy veľmi angažovaná, aby som nadviazala samu na seba. Sama na seba? Samu, áno. No, nevadí, rozumieme si. Takže, ale záleží mi veľmi na tom, keď je tam tá pridaná hodnota, ako je v tomto prípade Požoň Dance Club, keď je tam tá možnosť vyjadriť svoj občiansky postoj alebo svoj kritický postoj k našim dejinám a k tomu, ako sme sa v nich správali a správame, tak je to pre mňa balzam na dušu, lebo, ako povedal niekto oveľa múdrejší ako ja, že herec je vtedy dobrý, keď je nielen artistný a bravúrny a skvelý a že mu divák uverí, alebo je ešte aj pôvabný, ale keď má svoju tému, keď niečo svojim výkonom vypovedá. Takže dá sa byť samozrejme aktuálny, a to už príliš odbočujem, dá sa byť veľmi aktuálny v Shakespeareovi, dá sa byť veľmi aktuálny v Čechovovi, lebo sú to fantastickí, skvelí autori, ale ja som šťastná, že som mohla veľmi, veľmi aktuálne sa vysloviť touto inscenáciou k našim dejinám. Ty by si mala byť PR manažérka, Zuzka, toto sme sme objavili. Nový talent, ďakujem. PR manažérka Požoň Dance Club, áno, to ja ťa menujem, aj keby bol niekto proti. Posledná otázka je teda, v tomto, čo sa deje v rámci vlastne ako keby aj nejakej ignorácie toho, o čo sa prosí, alebo proti čomu sa protestuje, proti čomu sa spisujú petície, aj v noci, lineárne. Čo môže človek urobiť pre kultúru? Čo človek môže urobiť pre divadlo a možno aj konkrétne pre DPOH? Čo je také, že vy by ste najviac privítali okrem 2%? Venovania 2%. No chodiť do divadla. A napríklad toto je stále vypredané. Toto už sa ľudia sťažujú, že nie sú lístky. A tak to je sexy zase ako trošku. Sme takí akože nedostupní. Čo by si, Zuzka, tak ty chcela od divákov? To isté, čo Valéria hovorí, a veľmi správne, chodiť do divadla. A ja by som ešte pozdravila týmto náš magistrát, naše mesto, a som šťastná, že som súčasťou inscenácie v mestskom divadle. Nemali sme túto tradíciu veľmi na Slovensku, na rozdiel od Čiech. A ja si myslím, že mesto môže byť právom na toto divadlo hrdé, a takže mu, myslím mestu, magistrátu, k tomuto divadlu veľmi gratulujem. Ja ešte to doplním, že nie len chodiť do divadla, ale vziať do divadla deti. Presne to si tak. myslím, že je asi najdôležitejšie. Takže moje chodia, lebo ich nemám kam dať, ale... ale nie, áno, s tým úplne súhlasím, lebo to je presne to vzdelávanie k tomu, aby potom až túžili, aby chodili ako veľkáči do divadla. Tak, teraz chystáme inak rozprávku, o tom sa budeme rozprávať aj vlastne v ďalšom dieli tohto divadelného podcastu Orsak Hviezdoslav, ako sa to skloňuje podľa vzoru. V podcaste Pavol Orsak Hviezdoslav. Tak to iba môžem vlastne povedať, to je zapeklité. Chystáme rozprávku Tereska Stratočas, takže tomu sa budeme venovať vlastne v tom druhom dieli podcastu. A ja by som tiež chcela poďakovať tomuto divadlu, keď už to tak akože Zuzka načrtla, lebo mi veľmi lichotí, že môžem byť súčasťou, aj keď teda neoficiálne, ale súčasťou niečoho, nejakého celku a vlastne nejakej skupiny ľudí, ktorá je aj politicky angažovaná, a že nám nie je jedno, čo sa deje, a nebojíme sa, a ako sa zvykne kričať, nebudeme ticho, pretože si myslím, že ak bude kultúra ticho, tak sme už naozaj v keli, že ja si toto napríklad veľmi vážim, aj takú tú podporu, ktorú mám aj ja od vás, tak to som tak akože na záver chcela. Takže ešte niečo, čo by ste chceli povedať?
takto na záver, predtým, než to oficiálne ukončím. No, ďakujem veľmi pekne za milé pozvanie. Možno, že ešte vstrihnúť by som chcela k tej gratulácii magistrátu a mestu k tomuto divadlu. Dúfam, že sa to odrazí aj na určitej podpore, stálej podpore od mesta tomuto divadlu. Myslíte finančnú, Zuzka? No samozrejme. Zuzka, akú inú? Zuzka, Veď obsahovú už máte. Máte dramaturgický plán, máte vízie. Ale celkom úprimne som šťastná, že toto divadlo je mestské, pretože je istým spôsobom, a to sme si povedali na začiatku, chránené. Už aj vy strácate hlas. To tie slová idú bokom. Prepáčte, ja som rekonvalescent, to vystrihneme. Rekonvalescent po výroze. Že... No, a Toto divadlo je chránené svojím spôsobom. Že je chránené proti nejakým, nedaj Bože, zásahom štátnych orgánov, konkrétne Ministerstva kultúry, ktoré nepozdravujem. Ešte by mohlo byť pod Maticou Slovenskou. Tak v Viete, každom aké prípade... je to pre mňa ťažké, keď som z Martina, počúvať toto a vedieť, že Matica Slovenská v akých je rukách. To je niečo strašné. A už dlhé roky. No ale toto končím. Končím s ohováraním. Matica Slovenska už vie mimochodom, kde táto budova je, hej? Takže pozor, už sú blízko. Už zatiaľ pred divadlom, ale samozrejme ich pozývame aj do divadla, lebo možno, že si myslia niečo úplne iné, než tu zažijú a bodaj by ich to teda nejak na duchu povznieslo. Že tam zostal ešte niekto normálny. Nechajme to tak. Nechajme to tak. Pre nás divák ako divák my si vážime všetkých. Rada by som teda divákom a diváčkam poďakovala, že chodia do divadla, pretože sú súčasťou niečoho jedinečného, čo sa už nikdy nezopakuje a žiadne predstavenie nie je nikdy dvakrát rovnaké a vy sa svojou prítomnosťou stávate súčasťou tohto jedinečného magického zážitku, ktorý sa deje aj vďaka vám. My sa budeme veľmi tešiť a veľmi vás potrebujeme a ja ďakujem veľmi pekne hostkám prvej časti divadelného podcastu Orsak Hviezdoslav, Zuzke Kronerovej. Poprosím potles. Ďakujem pekne. A Valérii Šulcovej, riaditeľke tohto divadla. Ďakujem tiež veľmi pekne. A ďakujeme, že sme videní a ďakujeme za akúkoľvek vašu podporu. Do počutia a dovidenia na budúce.